Medzi elitou a práve tento rok bol pre ňu najnáročnejší. Poposúvané medzinárodné podujatia spôsobili, že Ivana Horná mala program poriadne nabitý. Naša najlepšia silová trojbojárka sa napriek tomu tešila z bronzu na majstrovstvách sveta či striebra na šampionáte Starého kontinentu. Rok 2021 nebol teda jej najúspešnejší, veď pred 4 rokmi bola v klasickom silovom trojboji majsterkou sveta i Európy. Pandémia spôsobila, že sa Horná na veľkých podujatiach nezastavila od augusta do decembra. Prvé som mala v auguste majstrovstvá Európy v podpornom vybavení, kde som sa umiestnila na 3. mieste. Zlatú medailu som mala v mŕtvom ťahu. Potom ďalej som mala majstrovstvá sveta v klasickom silovom trojboji, kde som sa umiestnila na 3. mieste. Získala som takisto striebornú medailu v mŕtvom ťahu. Následne som mala na to 5 týždňov majstrovstvá sveta v podpornom vybavení, kde som skončila síce v 8., ale vo veľmi nabitej konkurencii. 8. miesto vlastne bola zhoda aj so 6. a 7. miestom, ale nakoľko ja som bola zo všetkých najťažšia, tak som skončila na 8. mieste. Rok zakončila vo Švédsku na majstrovstvách Európy, kde drepla 180, vytlačila 105 kg a potiahla 220, čoho výsledkom bolo celkové striebro za výkon 505 kg v klasickom silovom trojboji, ako vôbec prvá Slovenka. Aj na majstrovstvách sveta v tom podpornom vybavení tam som robila 572,5 kg, to vlastne bolo takisto historicky najvyšší výkon medzi ženami bez rozdielu hmotnostných kategórií. A týchto 505 kg je pre mňa vyslovene top, pretože o tú 500 kg hranicu som sa pokúšala už niekoľkokrát a nepodarilo sa mi toľko natrénovať. To, že štartovala na toľkých podujatiach, bolo medzi konkurenciou skôr výnimkou. Všade ju sprevádzal ako tréner jej otec. Blížia sa vianočné sviatky a tak nás zaujímalo, čo to znamená pre športovca, ktorý si musí pravidelne sledovať svoju váhu. U nás väčšinou, keďže moja mama robí v zahraničí a s otcom bývame väčšinou sami doma dvaja a ja mám variť, takže väčšinou ja vždy cez Vianoce schudnem. Lebo ja varím veľmi dietne a u nás to neexistuje, že nejaké zákusky a podobne. Pokiaľ nám to niekto nedoniesie, tak ani doma zákusky nemáme. Takže niekedy jem aj veľa, ale neviem pribrať, no ale pre mňa Vianoce ako nie sú o tom jedení. To je skoro tak, že pozerám televízor, hej, ale to je tak jediné, lebo cez ten normálny rok môj pracovný si moc ten televízor nepozriem, takže vtedy som tak 2 dní vyslovene iba ležím pri televízore a pozerám.